Ahojte, vítajte pri mojom dnešnom videu. Dnešné video bude trošku netradičné, nakoľko sa môj kanál venuje skôr videám o angličtine, chorváčtine, Chorvátsku, cestovaniu a tak ďalej. Ale dôvod, prečo som sa rozhodla toto video natočiť, je ten, že keď som si tento čln objednávala, bola som veľmi zmetená z toho, že som nenašla žiadne fotky, žiadne video k tomu, ako tento čln vyzerá v realite. Ako vyzerá, keď si do neho človek sadne, koľko má miesta na nohy. Boli tam síce parametre, ale aj tak je dosť ťažko si vedieť, predstaviť, že ako to bude v reáli. Môj čln je Kolibri 260, je viacero rozmerov, 260 znamená, že je dlhý 260 cm. Keď sa na ňu takto pozerám, predstavovala som si ho asi trošičku menší, ale uvidíme, ako bude vyzerať, keď ho nafúkam. Keď ho nafúkam, pomeriam vám ho, ukážem vám práve to, čo mi chýbalo, teda ako to bude vyzerať, keď si do ňoho sadnem, koľko mi zostane miesta na nohy. Súčasťou balenia Kolibri 260 je podlaha, ktorá však nie je po celej dĺžke člnu, iba v strede. Potom sú tam dve lavičky, potom sú tam dve veslá, potom je tam takéto nafúkovátko na nohu, ktoré ja nebudem používať, pretože mám elektrické. A potom som si k tomu objednala nástavec na motor. Ten nástavec momentálne nevyužijem, ale do budúcnosti to nevylučujem. Čln stojí okolo 270 až 300 eur. Neviem už, čo by som k tomu dodala, lebo už som to nahrávala 3-krát a nepamätám si, čo som povedala, čo som nepovedala. Čln je dvojkomorový. To znamená, že keď náhodou jedna komora zlyhá, tak ešte stále vám zostane ďalšia. Je to určené už na taký lepší výkon na vode, to znamená, že môže to ísť aj na nejakú rieku, môže to ísť na splavovanie, môže to ísť na more. Ten materiál je ozaj dosť hrubý. Uvidíme, ideme to skúsiť fúkať. Ešte teda parametre sú také, že čln váži 21 kg, čo je dosť. A ja vážim 60 kg, čo je tiež dosť. A uvidíme, že či sa mi to podarí vôbec fyzicky zvládnuť, lebo nie je ľahký, naozaj nie je ľahký, ale tá váha je spôsobená hrúbkou tých stien, ktoré sú fakt hrubé, čo znamená, že by to nemalo nikde vyfúčať. Tak poďme na to. Čln máme nafúkaný. Toto sú dve lavičky. Patent tých lavičiek je taký, že vlastne od spodu je takáto riha a do tej rihy sa má natlačiť toto. Tak uvidíme, idem skúšať. Klasicky len opačne. Ojojoj, to je placu a placu, teda miesta a miesta. To už som dneska riešila, tú jazykovú nerovnosť.